Odkedy trénujete takto dvojfázovo? Minulý týždeň sme mali iba pondelok, streda, piatok ľad a teraz od pondelka sme dvojfázovo. A zajtra máme, dneska máme regeneračný deň, jeden tréning a zajtra znova dva. S korčulami a s novou výstrojou už je všetko v poriadku? Tak korčula, musím povedať, musím poklopať, že ma vôbec ma netlačia, zatiaľ je to super. A ja sa nemôžem stiažovať na nič, trošku ma priťahovače ťahajú, ale to je z toho, že sme neboli dlho na ľade a treba trošku oddych cez víkend a bude to dobré. Pre hokejistu je to určite také vykúpenie, že konečne môže ísť na ľad? Tak určite lepšie je to, jak behať na kolíbe alebo v horskom parku schody, ale je to náročné začiatku, lebo 3 mesiace človek nestojí na korčuliach a myslím si, že má natrenované dosť a mali sme ťažkú letnú prípravu, kondične sme boli super, si myslím, že na tom, ako po minulé roky a prídeme na ľad a je to znova od nuly, takže korčulovanie je úplne niečo iné, ale myslím si, že keď to pôjde takýmto tempom, tak budeme pripravení. Dovolenkárov teraz trápi počasie, ale vás hokejistov to asi nemusí veľmi trápiť. Tak mňa to netrápi vôbec, lebo ja som toho roka dovolenke nebol, takže... Ale určite ma to hnieva, lebo trošku zložené by som sa aj vyšiel vonku, alebo s chlapcami je sadnúť na kofolu alebo tak, ale nedá sa, takže doma. Ale teraz pravdepovedne nie je čas, lebo dvojfázovo sa trénuje a človek rád, keď sa naje, pospí a ide znova na tréning, takže taká je príprava a takéto každý rok.